Koniec šortom na tomto kanáli. A možno koniec Garnáča celkovo. Ty kokos, prestup do Aston Villa fakt. A to začiat z Erika ten Haga bolo nepredstaviteľné, že by Garnáčo odišiel. Ale vonkoncom zarobili sme na ňom. Mason Greenwood išiel do Fenerbahče. Ďalšia manchesterská hviezda, čo po určitých rokoch zhasla jak oheň. Škoda, v tom Marseille vyzeral celkom dobre, jak si ho ja pamätám. Preto som iba rád začas kúkal Ligán a celkom tam ako bol dobrý. Greenwood sa tam stretne s ďalším hráčom Manchester United, myslím vo Fenerbahče. To Fred! A keď toto video kúkáš, tak pravdepodobne už sa odohralo utkanie medzi Rosenborgom a Manchester United, tak mi napíš do komentu, čo si o to myslíš, ďakujem moc. Len dúfam, že uvidíme JJ a Gabriela v základe, alebo aspoň druhý poločas, lebo už ho chcem vidieť váčku, jak hrá. Lebo mňa marha nebaví kúkať U18, U21, proste tieto mládežnícke kategórie. Viem, veľa ľudí to baví, ale mňa to mega nebaví, sorry. Ak vás môžem poprosiť, choďte si kúknúť minulé video, čo vyšlo, lebo sa tam bavím o Davidom Ezem, Karim Kasim a Isakovi Kondem.